my sme dokázali vyhrať v druhej časti 11 zápasov z 12. Tým sme sa dostali na Final Four vôbec zo 4. miesta a to nám pomohlo, tak spokojnosť je. Nedá mi sa nespýtať, pretože poštové holuby štebotali a prezradili mi na teba jednu pikošku. Dozvedel som sa, že vraj chudneš do obleku. Zatiaľ sa mi to nedarí. Zatiaľ sa mi to nedarí, ale uvidíme. Možno, že sa mi to podarí potom. Priatelia, to je len optický klam, toto sú same tehličky. Áno. Marek, ty ako autorita budeš na to dohliadať celé? Áno, určite, pretože tiež na tú svadbu idem a zase potrebujem nech fakt sa tam zmestí, lebo potom jeho budúca manželka bude nešťastná. Už som dostal úloh, že mám na ní dávať pozor. Ja nemám oblek. No pekne, tak máme menšie medzery. Priatelia, ako môžete vidieť, dnes to nie je len svadba basketbalu, oslava športu, ale aj tuto pán tréner nám pribudne do Chomútova čoskoro.